Je tu ďalší diel z série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Venujeme sa tu tréningu, som v časti začiatočník, v poslednej kapitole dátum, kde začínam prvým levelom. Mám zistiť, či daná premenná je dátum. Takže si sem zvolím nejakú premennú a nepoužijem ani operátor type of, ani samozrejme array is array, ale použijem zistenie, či daná premenná je inštanciou nejakého objektu. Na to použijeme operátor inštancia niečoho a chceme zistiť, či je to dátum. Tento príklad nie je celkom dobre zostavený, pretože správny výsledok dosadneme aj v tomto prípade, pretože nikde tu nemáme objekt. Máme všetko zelené. Ale samozrejme, správny postup je zisťovanie, či je to dátum, či sa niekde v tom reťazci prototypov nachádza konštruktor date. A ten sa tam nachádza, takže dostaneme všade pravdu. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.